Ako som sa dostala k diagnóze skleróza multiplex? Predstav si, jedno ráno sa zobudíš a celá ľavá polka tvojho tela trpne. Povedala som si, toto asi nie je dobré, tak si zájdem za lekárkou. Začala som u všeobecnej lekárky, ona ma posunula k neurologičke a neurologička ma poslala na magnetickú rezonanciu do Bratislavy. Celé toto vyšetrenie a posielanie ma z ambulancie do ambulancie trvalo tak dlho, že až mi zavolala moja neurologička, tak ja som jej s úsmevom na tvári povedala: ďakujem veľmi pekne, že voláte, ale ja sa už mám v poriadku a už mi nič netrpne. A jej hlas vtedy zvážnel a povedala mi čas a deň, kedy sa u nej mám zastaviť, aby sme sa porozprávali o mojej diagnóze. No a tu som začala prvýkrát počuť o tom, čo to je skleróza multiplex. Skratke, je to neliečiteľná autoimúnna choroba, kde sa napáda v tele myelín. Je to obal nervových buniek. A keďže sa táto choroba nazýva aj chorobou 100 tvári, nikto nevie povedať, čo a kedy sa má stať. A vtedy som bola presunutá do Centra liečby sklerózy multiplex do Bratislavy.